Každoročne na prelome januára a februára sa priestory základných škôl na niekoľko dní vo veľkom zaplnia deťmi predškolského veku. Čaká ich tu povinný zápis do prvého ročníka. V Holíči sa tento raz uskutočnil v utorok 28. a v stredu 29. januára. Zmierniť napätie a obavy detí v novom prostredí pomohla prítomnosť pani učiteľky z materskej školy, milý prístup učiteľiek základných škôl i príjemné prostredie prváckých tried. O spríjemnenie chvíľ počas zápisov sa predškolákom na jednej zo základných škôl už tradične postarali ich starší žiacky kamaráti v kostýmoch rozprávkových postavičiek. Pri zápise do prvého ročníka ide predovšetkým o záverečné posúdenie školskej zrelosti. Prítomnému pedagógovi dieťa prezentuje svoje schopnosti prostredníctvom rôznych úloh. Ako sme sa aj sami presvedčili, kreslenie, spev, recitácia, určovanie farieb či počítanie predmetov do 10 budúcim školákom väčšinou problémy nerobí. Snehuliačik bielčky, kde máš teplé papučky, v noci veľká zima je, do ti nožky ohreje. Sneh je teplá perinka, nech sa vyspím, Janinka. Skúsam napočítať od 1 do 5. Normálne. 1, 2, 3, 4, 5. Aj viacej umíš? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Povinnosť účastniť sa zápisu mali tohto roku zákonní zástupcovia, ktorých dieťa do 31. augusta 2014 dovrší vek 6 rokov, ako aj dieťa, ktoré malo v minulom školskom roku odloženú povinnú školskú dochádzku. Dôvody, pre ktoré sa rodičia rozhodli vybrať si danú školu, boli rôzne. Prečo som sa rozhodla? Lebo mám ešte syna a ten chodí tiež do tejto školy. Dobrovoľne vybrali a či je najlepší, uvidíme, aké budeme výsledky. A myslím si, že škola, že to je jedno, či bude tam, lebo tam. To už taká tradícia. To rozhodovanie ako bolo jednoduché. Partnerka rozhodla, že pôjde sem, tak ide sem na túto školu. Aj to miesto, umiestnenie tej školy ako rozhodovalo, že Matiášek bude chodiť sem. Lebo som navštevovala túto školu tiež za mladý a preto som sa rozhodla. Do školy sme spokojní, pretože tu máme už staršieho súrodenca, ktorý je teraz prvák, tak bolo to také logické východisko. Jednak je to aj výhodná poloha, super kolektív aj v družine a teda deti sú tu spokojné, aj teda iní spolužiaci. Vidím to na nich, teda, že deti, ktoré poznáme. K zápisom na obidvoch holíckych základných školách tohto roku prišlo rekordných 126 detí. Zároveň však prijali až 24 žiadosti zákonných zástupcov o odklad povinnej školskej dochádzky, čo je najvyšší počet za ostatné roky. Na záver pripomeňme, že rodičia, respektíve zákonní zástupcovia detí, narodených v období od 1.9.2013 do 31.8.2014, ktorí sa zápisu nezúčastnili, sú povinní tak urobiť neodkladne na príslušnej základnej škole.